Takže čaute! Vítajte u tohoto videa, kde vám dneska chcem ukázať našich nových 9 OPS, ktoré sme si včera kúpili, takže môžeme ísť na to. Takže toto sú tí OPS. Hej, sú strašne pekné, tak môžeme ísť na rozbalovanie. Tak sme to otvorili a teraz môžeme tých 5 šipov otvoriť. Takže prvý pečopak je tento pôvkan, veľmi sa mi páči, ako to očka. Pardon, pozla nám kamera. Tak ako druhý pečopak je tento tučniačik. Strašne sa mi páči nám tiež tie očka a hlavne ako sedí, tento ako rozkošný. Takže ako tretí pečopak je tento jazvečík. Teda mne sa moc páči. Je také fialové farby a také, telo má to proste, je proste pekný. Ako štvrtý pečopák je tento psík, veľmi sa na ňom páči tie očka a túto tá ozdoba a tie vlásky. Ako piatý pečopák, a ktorý sa mi si najviac páči, je táto kobylka. Je to také pekné a zlaté a tie nohy sa mi na tom tak páči, tie nožičky, tak kobylka alebo cvrček, neviem čo to je. Takže ako šiestý pečopak je táto líška. Je vlastne ružové farby a má také biele nohy a strašne sa mi proste páči. Je proste pekná. Takže ako 7. a 8. pečopáci sú tieto dve stvorenia. Tento, to je asi prasiatko a toto, neviem čo je, to je také čudné stvorenie, ale je také pekné. Taký najlepší a najkrajší pečopák je tento pál. Strašne sa mi na ňom páči toto, tu, neviem čo to je. A vlastne tie jeho vzory a hlavne ten chvost, ten pávý chvost. Strašne je to pekné. Neviem, proste sa mi strašne páči. Takže toto sú tí 9 pečopáci. No a mám vlastne obrovskú radosť. A som vlastne z tej novšej edície, takže je to super. Tak to asi dnes všetko, takže ahojte. Ahojte.